14. februára ste v nákupnom centre v Banskej Bystrici mohli podporiť celoslovenskú kampaň Valentínska kvapka krvi. Záujem je veľmi veľký, pokiaľ by ste prišli do kamenej budovy Národnej trasovoznej stanice, tak keď som ja odchádzal o 9. bolo vyše 85 darcov. Dneska odhadujeme, že bude tých 40-50, záujem je, chvala Pánu Bohu, mimoriadnu. Ak ste nestihli darovať krv na Valentína, môžete tak urobiť v rámci tejto akcie do 14. marca. Kampaň prebieha nie len na klasických odberových miestach, ale aj na mobilných odberoch krvi na školách, vo firmách a organizáciách vo viacerých mestách a obciach Slovenska. V prvom rade ten človek musí mať chuť darovať krv. Predpokladáme, že bude zdravý, má viac ako 18 rokov, u dievčat musí mať viac ako 50 kg váhy, musí mať základné parametre, že množstvo farbiva v červených krvinkách u dievčat 125, u chlapcov 135 a viac. Ten postup je veľmi jednoduchý, vyplní dotazník, kde sú určité otázky, predpokladáme, že bude odpovedať pravdivo. Ak tieto odpovede sú vyhovujúce, zaeviduje sa, urobí sa mu z prsta hladina hemoglobínu, ja ho vyšetrím, zmeriam krvný tlak, popýtam sa na dôležité otázky a potom sa daruje, prvodarci darovávajú 400, alebo takí, ktorí majú menšiu hmotnosť, tiež 400 ml, už viacenásobní darcovia a chlapci nad 80 kg hmotnosti 450 ml. Človek, ktorý sa rozhodne darovať krv, by mal pred odberom, ale aj po dodržiavať určité zásady. Predpokladáme, že aj 3 dni pred odberom bude zachovať určité podmienky, že teda bude sa šetriť, aby nemal svalový výdaj, podľa svojej hmotnosti vypije príslušné množstvo tekutín, poriadne sa vyspí, ráno nie je mastné jedlo, to všetko je na internete v tom dotazníku. No a po odbere, takisto v deň odberu by nemal pracovať, my dávame potvrdenie, predpokladáme, že zamestnávateľ uvoľní toho darcu, aby sa šetril. No a ešte ďalšie 3 dni, pokiaľ by bol niekto aktívny športovec, treba zachovať primeraný pokoj. Valentínsku kvapku krvi organizuje Slovenský Červený kríž v spolupráci s Národnou transfúznou službou a hematologicko-transfúziologickými oddeleniami nemocníc.